Celkom slušné jedlo. Ilonka varí vynikajúce. No. Idem si umyť ruky. Vy pripravte digestiu. Nech sa páči. Aké milé prekvapenie, excelencia. Pochválený buď Ježiš Kristus. Až na veky. Amen, otec Bohuš. Vlastne Bohuš. Teší ma, že keď už na náš kraj každý zabudol, tak pán Boh nezabudol. Nuž, pán Boh navštívil Krivé prostredníctvom inšpekčnej cesty a moje bezvýznamnej osoby. Ale na čo taká skromnosť, excelencia? Mám pre vás dobrú správu. Práve do mňa dostúpil Duch Svätý a pošepol mi, aby som vás pozval na pohárne. Pozvanie od Ducha Svätého nedokážem odmietnúť ani ja. Vitajte. Zorka Stračinová, čomu mám ďačiť za takú milú a vzácnú návštevu? Bohu ďakujte, Valér, Bohu. Zorka je váš aniel strážny, ani o tom neviete. Ale samozrejme, že viem, Zorka zaplatila našej fare ústredné kúrenie. No nie len to. Áno, presne tak, ako hovorí môj obľúbený žalm, blahoslavený darmi bohatý, lebo oni budú hýriť v kráľovstvom nebeskom až na veky. Otec Valér, prišla som za vami, aby ste mi požehnali. Nie je problém, Zorka, samozrejme. Stojím totiž pred závažným rozhodnutím a chcem si byť istá, či dokážem vypiť svoj kalich horkosti až do dna. Rozumiem. Žehnám ťa, žena. Mne Otca i Syna i Ducha nebeského až na vek. Valér, Valér, čo sa s vami robí? Veď vy sa neviete žehnať. Ste vy vôbec kňaz? To je podozrivé. Bohuš. Excelencia, otec Valér je ten najlepší kňaz, akého sme kedy v Krivom mali. To... No, a čo je na tom, že občas popletie ľavú a pravú stranu? No, Bože môj, ale tie jeho kázne sú fantastické. Vďaka otcovi Valérovi chodím opäť rada do kostola. A tie liturgie, Pane Bože, veď on cituje z písma svätého, ako keby ho priam sám napísal. No tak ten citát, čo zaznel pred chvíľou, napísal sám Bohuško, celkom myslel. Tak v mene spravodlivosti musíme otcovi Valérovi uznať, že bol dlhé roky v ďalekej divočine. Takže má právo aj na divoko citovať. Všakže. No, excelencia, mohla by som požiadať o chvíľku samoty pre mňa a otca Valéra. Ja by som sa totiž chcela vyspovedať. Nie, ja... Ak dovolíte, ja vás vyspovedám. Bude mi veľkou cťou. Ale takú poctu si ja ako obyčajná žena vôbec nezaslúžim. Prepáčte, excelencia, ale môj pastier je tu. Prosím. Prepáčte mi ten neporiadok. Chystal som dary pre úbohé siroty. Nenalejeme si za kalištek, kým začneme? Prečo nie?